Takže som tu po dlhom čase. Dneska si zahráme Peťo Showdown. Peťo, ty kokos. No, neviem, či to je Peťo, asi hej. Ak sa mýlim, tak sorry. Ale už sa nepamätám. A zahráme, dúfam, melódiu na tier 15 a OMG. Zatiaľ som vyhrával, tak dúfam, že vyhrám aj teraz. To bola Mandy, hej, tie lúze, hej. Takže teraz som aj v mojom klube, ktorý mám v pláne zrušiť, keď dostanem 25 000 trofejí. Áno, už mám 25 000. A mám čest na 26 týre, hej. Som za to rád. A dneska teda dúfam púšteme túto melódiu na tier 15. Tak spomínam to brznú teda. Hľadajú sa hráči. A ideme na to. Tak. Načítaj sa už konečne. No, ura. 4, 3, 2, 2, 1. Či 1 teraz. No, takže ideme na to. A o nie. Tu niekto bude. Ešte keď tu sú dva boxy. To bude hrozné. Ale bože by. Oh, yes. Prosím. Že sa tu teraz nezjaví Edgar, ktorý ma zabije. Yes! Woo! Vyšlo mi to. Tu je bude niekto. Jasné. Ginny. Nie, tam je ďalšia melódia. Nemám rád. Haló. Haló, no. No, teraz som pasti. Nie som, dobre. Neviem, že mal ten Jin tak málo života. A yes. Počkaj. Teraz musím zabiť túto Maxu alebo toho Gina. Alebo túto melódiu, ktorá má už ultinu. Neviem ako, pretože ešte pred chvíľou nemala. Má 3 boxy, super. Dobre, takže ty ho mňa zdráhaš, dobre. Neviem, aký máš power level. Ja mám 6. Mám či 7 už na nej. Prosím. Nie. No. Nie. To bolo hrozné. Dáme si nejaký spray. Takýto. Ale nie, to bol najväčší fail. A tá melódia zabila tú Maxu. To malo byť môj kill. Zatiaľ sa mi zbieranie tých powerov nedarí. A tu je Ash, ktorý má nabitý rage. On mi ukazuje tohto, keď mi ušiel v Invise. Lebo mi dal klóna, hej. Dobre. Teraz čo si dá zasa ulti, no jasné. No ale teraz ho už vidieť, no. Haha, si mŕtvý, buď Ashom alebo mnou. No Ashom. A Gadgeta. OK, mám ešte 3. Ježe som už jednu využil, tak to som rád. A mám už 5 powerov. Opa, tu bol. Vystrpí. To bol risk práve tu zobrať. Ale myslel som si, že mám už len... No to som už zabitý. Ale mám to. Som si zabitý, ale... A počkaj, kto to vyhrá. No jasné. Tak to poďme ešte dokúkať, kto to vyhrá. Podľa mňa to vyhrá tá melódia. No jasné. To bolo už jasné, ale... Máme ten tier 15 a máme 5. win streak, čiže máme aj 20 blingov. Nemusím si to screenshotovať. A ideme na to. Či na čo? Už sme práve skončili, no, prepačte. Vidíme sa zase zajtra. Áno, zase budem daily. Woo!